Cyklisti a peší turisti môžu oficiálne využívať novú lávku cez rieku Moravu. Dielo spájajúce lokalitu v okolí kostola svätej Margity Antiochískej pri Kopčanoch a archeopark Slovanského hradiska pri Mikulčiciach slavnostne odovzdali 29. októbra do užívania. Symbolické prestrihnutie pásky sa uskutočnilo aj za účasti predstaviteľov Trnavského a Juhomoravského kraja, starostov Kopčian a Mikulčíc i realizátora stavby. Premostenie rieky Moravy je výsledkom takmer 13-ročného úsilia, ktoré vzišlo z počiatočnej myšlienky vtedajších predstaviteľov oboch krajov i obce Kopčany. Nejdřív bych chtěl poděkovat všem, kteří byli trpěliví a těch 13 let úspěšně bojovali za to, aby dneska jsme mohli na tomto místě stát a mohli jsme úspěšně dneska přestříhnout pásku. Myslím si, že jeden den po 101. výročí vzniku Československa je to úžasná věc a je to opět propojení jako Čechů a Slováků a tak, jak jsem řekl, nejenom Čechů a Slováků, ale i Trnavského a Jihomoravského kraje a Kopčan a Mikulčic. Toto můžeme považovat jako za dokončení 13-ročnej Mági, ktorá mala veľa zámerov, veľa polien pod nohami, ale dôležité je, že sme sa rozhodli, že keď sa to raz začalo, tak to aj dokončíme a dnes stojíme na lávke, ktorá už nie je zámerom, ani ideou, ani víziou, ale je realizáciou toho, že keď sa rozhodneme, že to spravíme, tak to spravíme. Myšlienka vynikajúca. Myšlienka sa zrealizovala, že neostala iba na papieri, to je dôležité. Už keď sa poklepával pred pár mesiacmi ten základný kameň, tomu som vtedy gro povedal. Ano. Stálo to veľmi veľa práce, času, energie všetkých zúčastnených, či už vtedajšieho vedenia Juhomoravského kraja, respektive Trnavského samosprávneho kraja. Myslím si, že všetci tí, aj by som povedal tí, bezmenní úradníci, ktorí odviedli veľmi veľa tej mravčej roboty, patrí im veľká vďaka, patrí vďaka zhotoviteľovi a si dovolím tvrdiť, že bol aj odovzdaný takú slávnostnú chvíľu na to 101. výročie vzniku prvej Československej republiky. Súčasťou výstavby lávky sú nadväzujúce prístupové komunikácie, cyklotrasy a cesty pre peších turistov, v dĺžke 2,2 kilometra. Projekt bol podporený z programu spolupráce Interreg VA Slovenská republika Česká republika. Celkové výdavky boli vo výške 3 796 790 eur. Po 13 rokoch sa mi splnil sen. Je to aj taký záväzok pre nás, pre obec Kopčany, preto lebo viete, tento archeopár v Mikulčiciach je už plnohodnotný, u nás treba ešte dodať určité veci. A čo môžem teda návštevníkom Kopčian do budúcna povedať, že sa bude určite robiť, tak to je obnova, dokončenie obnovy kostola svätej Margity. Antiochískej, keby išli do Žrebčína, tak tá hnusná hala, čo to poznáte, kto tam chodí, tak to pozná, tak tam by sa mala zbúrať a do 5. mesiaca by sme mali vystaviť najväčšiu halu tu na okolí jazdecku 25x60 metrov. Ideme robiť archeologický výskum Pánskeho dvorca. Určite budeme robiť aj vysadbu drevín v archeoparku a 8.11. je deadline výzvy na rekonštrukciu kultúrnych pamiatok, tak my tam ideme s projektom záchrany a obnovy kačinárne. Takže dúfam, že budeme úspešní a ešte okrem toho chystáme s pamiatkovým úradom určite taký orientačný navigačný systém, sa týka Kopčian, ale prepojím aj na Holič a na Kbely. Takže toto všetko by sme chceli na druhý rok robiť. Teším sa, že aj Holíč prispieje tou maličkou troškou do toho mlína, že sa zrealizuje. Ideme teraz robiť výberové konanie. Peniaze na to finančné prostriedky pridelené boli na tú cyklotrasu od zámku po Margitu a že to prispieje k rozvoju cestovného a turistického ruchu tak na jednej, tak na druhej strane. Novú lávku ocenia predovšetkým peší turisti a cyklisti, ktorým sa tak výrazne skráti cesta za návštevou okolitého regiónu na opačnej strane rieky Moravy.
Som veľmi šťastná, pretože ja pamätám ešte starý most bývalý, to som mala 10 rokov, ale teraz je to niečo unikátne pre mňa. Skúsili sme si to ešte pred otvorením, ešte pred oficiálnym otvorením, boli sme tam pešo, boli sme tam na bicykli a som nadšená aj z tejto atmosféry. Navštívime vykopávky, ktoré si pamätám tiež ešte z detstva, od tej doby sme tam vlastne neboli a veľmi sa teším aj na tie cyklostezky, ktoré vedú ešte niekde ďalej, ktoré ja nemám prebádané, ale určite sa teším na jar, pretože už teraz tá zima nám zabráni v tej prechádzke a v tej cykloturistike. Bože, som za to rád, že tady ten region sa zase trošku otevře turistům a sme, nebo môžeme vlastne sa navštevovať navzájem tady z tej slovenskej strany. Využívali ste alebo budete využívať či už ako peší alebo cyklista je túto vymoženosť? Určite, ako jezdím hodne na kole, takže som rád, že tady z hodina si môžeme delať okruhy i s detma. Na to sme čekali koľko roku, dva mosty nás búrali hen tam na prívozi, no tak je to oslava dneska, je pravda. Určite je to vynikající, docela som rád, že som sa toho dočkal, pretože tady jezdím dosť často a je to perfektní. Novovybudovaná lávka prepojí nielen lokality bývalej Veľkomoravskej ríše, ale tiež okolitú prírodu prostredníctvom dvoch národných sietí cyklistických chodníkov. Snahou obidvoch zainteresovaných strán je, aby sa lávka dostala aj do zoznamu Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO.